Prehliadače. Vľavo na obrazovke sa nachádza panel s prehliadačmi. Môžeme ho zavrieť. Často to však býva omyl. Ak sa takéto niečo udeje, stačí stlačiť na klávesnici Ctrl+B alebo CMDB pre Mac, alebo hore si vyberieme zobraziť prehliadače. Ďalej tento panel môžeme ukotviť vľavo, vpravo, plávajúce, alebo ho môžeme zasunúť, vysunúť a naspäť ukotviť. Pomocou prehliadačov môžeme rýchlo zobraziť to, čo už predvádací zošit obsahuje, čo je možné pridať alebo prispôsobiť a ako to urobiť. Prehliadače stránok, zdrojov, objektov, poznámok, vlastností, akcií, hlasovania. Prvý prehliadač je prehliadač stránok. Zobrazujú sa v ňom miniatúry stránok, čiže je to celý flipchart. Pomocou tohto prehliadača môžeme zobraziť celý predvádzací zošit v miniatúrach, môžeme prechádzať stránkami tohto zošita, nastaviť na stránkach pozadie a mriežky, ľubovoľne usporadovať stránky predvádzacieho zošita a podobne. Ďalší je prehliadač zdrojov. Prehliadač zdrojov je vlastne knižnica, ktorá je nainštalovaná pri zakúpení Active Inspire. Nachádzajú sa v nej obrázky, pozadia. Je to vlastne knižnica, galéria, do ktorej si môžeme vlastnú prácu ukladať, napríklad do Moje zdroje. Túto knižnicu môžeme rozširovať vlastnými aj cudzými prostriedkami alebo pridávať balíčky prostriedkov z Promethean Planet, alebo vyhľadávať môžeme podľa názvu, súboru alebo kľúčového slova rôzne obrázky. Prehliadač objektov a vrstvy. To je tento prehliadač. V tomto prehliadači sa ukáže všetko, čo sa na danej stránke nachádza. Napríklad dôležité sú vrstvy. V hornej vrstve sa nachádzajú všetky objekty nakreslené perom, zvýrazňovačom, magickým atramentom a konektorom. V prostrednej vrstve sú to obrázky, tvary a textové objekty. Do tejto vrstvy, čiže do spodnej vrstvy, môžeme preťahovať objekty. Na pozadí sa nachádzajú pozadia, mriežky alebo farby stránok. Čiže ak pôjdeme napríklad na predchádzajúcu stránku, tak môžete vidieť, keď budem klikať, je vidieť jednotlivé objekty, ktoré sa nachádzajú v rozličných vrstvách. Toto je dôležité napríklad vtedy, ak vytvárame magický box. Ideme na ďalší prehliadač. Ďalší prehliadač je prehliadač hlasovania. Tento prehliadač je posledný prehliadač. A ako teda funguje? Pripojíme rozbočovač Active Hub k portu USB svojho počítača. Rozdáme hlasovacie zariadenie žiakom. Spustíme aplikáciu Active Inspire a zaregistrujeme zariadenie. Potom zadáme otázku alebo otvoríme stránku, ktorá obsahuje sa do otázok pre spracovanie vlastným tempom a klikneme na Spustiť hlasovanie. Ako náhle žiaci odhlasujú alebo prekročia časový limit, zobrazia sa výsledky na tabuli. Ďalší prehliadač, ktorý je zaujímavý, je prehliadač poznámok. Do tohto prehliadača môžeme vpisovať ľubovoľné poznámky, ktoré sa týkajú jednotlivých stránok predvádzacieho zošita. Ak stránka obsahuje poznámku,
signalizuje to žltá ikonka na tejto hornej lište. Čiže ak si prejdeme tento predvádzací zošit, vidíme, že na tejto strane sa nachádza poznámka. Poznámky môžeme vkladať a pridávať, môžeme zobrazovať poznámky iných, poznámky môžeme tlačiť spoločne so stránkami, ale aj samostatne. Prehliadač vlastností je to vlastne identifikácia každého objektu. A posledným prehliadačom je prehliadač akcií. Každému objektu a rôznym objektom môžeme priradiť rôzne akcie, ako vidíte, clona, časová pečiatka, databáza študentov, máme tu gumu, hodiny, iná stránka a podobne.